Náš hmat môže byť kľúčom k niekedy mätúcemu svetu nových materiálov. Zoe Laflinová, kurátorka knižnice materiálov na londýnskej University College, je umelkyňa a takisto vedkyňa. A jej láska k materiálom je o zmyselnosti a zábave. Aby ste pochopili materiály, musíte sa ich dotýkať. A jeden z mojich najobľúbenejších je dotýkať sa tohto. Je to celkom ťažké, aj keď sa zdá, že nie je. Je to mäkké a jemné, také krehké. Každé z týchto jednotlivých vlákien má veľkosť 1/10 ľudského vlasu. A je to neuveriteľné, lebo je to 100% oceľ. Ale je super, super mäkká, super hodvábna, tak trochu ako mačka mojich rodičov. Je to nádherné, elegantné klbko ocele. Nádherné. Zoe má rada materiály aj preto, lebo spájajú minulosť a budúcnosť. Napríklad syntetická koža, polievka do vesmírnej lode, diamanty a ponožky. Zoe má slabosť pre komikov a meniace sa tvary vo svete materiálov. Toto je neurčitý kus drôtu, ktorý je v skutočnosti naozaj pozoruhodný. Povie vám veľa o kryštálovej štruktúre kovov, ale tiež o vzťahu medzi materiálmi a predmetmi. Takže to dám sem a zoberiem si túto fakľu. Na aktivovanie potrebujeme trochu tepla. Zapneme ju a potom... Tadá! Premení sa na sponku. Kryštálová štruktúra sa znova usporiada a kryštály sa vrátia na miesto, kde boli, keď sa narodili. Takže pamäť kovu je pamäť kryštálov. A tie sa usporiadajú, aby vytvorili sponku. Pre Zoe môžu byť materiály zázračné, ale ona veľmi dobre vie, že nie sú zázračné. Ich zvláštne efekty sú prísne vedecké. Je skutočne zložité vybrať si obľúbený z tisícky materiálov, ktoré máme. Ale keby ste ma nútili, vždy skončím pri aerogele. Venovalo nám ho laboratórium pre tryskový pohon v NASA. A v čase, keď ho vyrobili, bola to najľahšia tuhá látka na svete. Je modrý z toho istého dôvodu, prečo je modrá obloha. Svetlo sa v ňom rozptyľuje, neabsorbuje ho a neodráža určité vlnové dĺžky. Je to v podstate tuhá pevná obloha a bola vyvinutá na zachytávanie hviezdneho prachu. Je to v podstate poéma. Existuje niečo poetickejšie?